Dobrý deň, dobrý deň. Vítame vás pri lodičke s názvom Belfast 43. Je to edícia novinka, takzvaná Haluz. Belfasta určite všetci dobre poznáte na sedmičke. Na sedmičke už sa dávno nepredáva, pretože na svojom týre Belfast je OP, takzvané overpowered. Je to v preklade extrémne silný, čože extrémna pravda, pretože na sedmičke má loď, ktorá má dlhočízny dvojminútový smoke, hečka, do toho radar. Je to proste top. Na osmičke už to až tak top nepôsobí, rovno poviem takto z fleku, ale najprv prejdeme na základné vybavenie, potom top, keď sa v rámci gameplayu. Pokiaľ by niekto chce vidieť Belfastík, pekný, krásny, vyzerá takto, toto je s permanentnou kamuflážou, len vybrať iný farebný vzor na nej. Takže Belfastík štandardný, akože lodička tuze krásna, tuze pekná. Vo výbave nájdeme 1,5-2 mm kanóny, 152, reload 10,5 sekundy, APčko max damage 3000, to je Citadela, hečko 2450, otáčajú sa 20 sekúnd, ďakujem všetkým vylepšeniam, to si potom ukážeme. HPčka 38400, rovno hovorím, rovno to dole vidíte, bohužiaľ dole neexistuje heal, to znamená, ste tier 8 prémiový križník, ktorý nemá heal, takže toto je maximum, čo si to vybucháte v prípade, že sa dáte HP perk, tak možno o nejakých 2000 HPček navyše, alebo 2400. Torpeda 8 km, majú 61 uzlov a celkom slušný damage 15800. Ja by som rovno chcel takto sveľko povedať, že pozrite sa na ten reload time, je to 72 sekúnd, to je minúta a 12 sekúnd a to není žiadny skill použitý do torped. Jako tie torpeda sú tak brutálne, čo sa týka rýchlosti prebijania, že sú fakt vážne použiteľné a schválne som vybral hru, kde to vidíte, pretože no to si povieme až potom v hre. Maximálny dostrel 15,4, žiaľ Bohu, bohužiaľ, a všetky žiali okolo, nevylepšite to žiadnym modulom, pretože modul, ktorý by ste potrebovali na zvyšenie dostrelu, sa bohužiaľ nachádza až na 6. slote v tomto prípade a vzhľadom na to, že ste tí rozsiema v 6. slot nemáte, tak tým pádom 15,4 je max. Rýchlosť je 34,1, je to vrátanie vlajočky na rýchlosť. Ja som zvolil vyradenie modulov, ochrana strojovny. V tomto prípade, pokiaľ máte na výber sekundárky, protilietadlové, zamieravacie a tieto blbosti, úprava hlavne batérie je lepšia, pretože budete používať túto lodičku skôr na kajtenie a odchádzanie od nepriateľa, pretože oproti základnému štandardnému Belfastu na sedmičke nemáte normálny štandardný smoke. Máte smoke, ktorý trvá len 40 sekúnd a 17,5 sekundy alebo 17,25 sekundy vás bude smoučiť, ale to je len vďaka použitej vlajke zase na lodi, preto sú tam takéto divné hodnoty a čísla, ale 40 sekundový smoke máte, to znamená, toto je fakt smoke na to, aby ste sa na chvíľku zakryli, 2-3 krát vystrelili a utekali rovno preč. Takže preto aj tá kombinácia torped bude celkom zábavná. Zasa vo výbere radar alebo stíhač, ideálny radar, pretože 9 km dosah radaru, doba účinku 25 sekúnd. Váš spot s tým, že na 5. mieste máme úpravu maskovacieho systému a na kapitánovi máme maskovačku, tak váš spot je 8,9, to znamená, ako náhle sa vaša loď rozsvieti, viete, že 100% je niečo s menším spotom okolo vás, tým pádom váš radar to na 1000% chytí. Takže v tomto prípade preto hovorím, že tu ani to stíhacie lietadlo nemá zmysel, ten radar je to absolútne OP. V tomto prípade hovorím, ale ste osmička, to znamená, budete mať matchmaking až do týru 10 a to si bohužiaľ ukážeme, alebo devinky, čo som hral, takže tam je vidno, že ten radar alebo celkovo tá lodička možno na týre 6 až 8 bude veľmi, veľmi hrateľná a veľmi silná. Každopádne hrateľná a silná je aj na vyšších týroch, to si kúkneme. Kapitána som postavil následovne, aby to niekto vedel. Vyradenie modulov, otáčanie veží. Potom som dával 6, bol to tam 3 bodíky, superintendant, to znamená jedno hydro navyše, smoke navyše, radar navyše, automaticky do spotu, čo najnižší spot. Išli IEVčka, pretože máte 152, máte základný prirast 30 mm. Práve vďaka IEVčkám dostanete ten prirast nad 32, to znamená máte 37 aktuálne. Bohužiaľ znižíte tým brutálne šancu na zapálenie nepriateľa. Základná je 9%. Tým, že odpálite vlastne IEVčka, tak už znižíte na 4,5%. V tom prípade ďalšie 3 body dávam do demoličaka, takže to zvíhame naspäť na 6,5% šancu na zapálenie
a posledné dva body som dal do adrenalínu, aby sme rýchlejšie nabiali v prípade straty hapečiek. Aktuálna šanca na zapálenie máme teda z pôvodných 9% kvôli IVčkám, nám to kleslo na 4,5% vďaka vlastne tomuto chlapcovi, demoličnému expertovi, sme to práve vytiahli plus 2%, takže 6,5% aktuálna šanca na zapálenie tejto lodičky. To je asi taký strašne rýchly prehľad, ešte vám môžem ukázať rozložené panciera. Vpredu máte 16, to je kartón, hore 19, veže sice 51, 102 je vpredu, ale inak kompletne paluba 13, bok 114 a Citadelen 114, to znamená čokoľvek, čo ma ráži nad 114 mm rozstrela a rozbije. Myslím, že to je úplne všetko, čo má na 114, neviem, či aj dedečka, možno stovkové akizuky vás nerozbije na Citadeli, všetko ostatné, ale áno, takže dokonca 127 kanóny by vás mali trhať na Citadeli, keď budú dostatočne blízko. Takže takto nejako by to malo fungovať, aby ste vedeli, do čoho sa dáte. Ja teraz skúsim vám ukázať takú veľce rýchlu a veľce akčnú hru, aby ste zistili, že dá sa z toho ľudia robiť aj trošku viacej, ako len stáť niekde za ostrovom a obsypávať ľudí hečkami a prípadne to zapalovať, lebo takýto gameplay môžete robiť s každou loďou. Každopádne toto vďaka rýchlemu reloadu na torpedách dokáže byť trošku akčnejšie. Tak. Takto nejako vyzeral matchmaking, to znamená, bol som s osmičkou, nejaká sedmička, devinky, Georgia, Jambard, Musashi, Soyuz, Kansas a potom už nejaký Belfast v predaji, lebo od dnešného dňa je v predaji. Máme tam aj pôvodný Belfastík, Carlosa tam máme, pozri sa, oproti v týme, takže fajn. Musím povedať, že mal som s tým aj iné video. Haló, je tu niekto? Haló, je tu niekto? Mal som s tým aj iné video, ktoré je celý čas nahrané na YouTube a bolo to video, kde som bol medzi desinami a ten výsledok bol hodne podobný, takže som si povedal, že urobím to ale trošku inak, to bolo štandardné video s doslova takým tým poznatkom a tými vecami, že vy viete, že nemáte heal, vy viete, že ste kartón a viete, že nemáte ani dvojminútový smoke, kde by ste si fakt akože sadli a doslova si pofarmili každého, to znamená, vy to musíte využívať tak, že ten smoke, ktorý máte, ten krátky, použijete doslova na chvíľkové, v podstate nepozorované strieľanie, fakt hovorím 2-3 salvy, keďže to má 40 sekúnd a máte 10 sekundový reload, tak to je tak akože fakt 2-3-4 salvy a idete preč, alebo fakt ľahšie povedané 2-3 a odchádzate, aby ste to stihli. Tu už sa ma niekto pýta, že či sa oplatí kúpiť Belfasta. To znamená, že inak sa musíte držať za tými ostrovami alebo respektíve snažiť sa byť nespotnutý, pretože cez tú vašu palubu vám fakt preletí strašne veľa granátov a nerobí to dobré ani vaše lodi, ani vaše pleti popravde. To znamená, treba s tým hrať veľce takzvané opatrne, pokiaľ by ste sa chceli ako keby pustiť niekde na nepriateľa. Ono to nie je vždy najlepší nápad. Tie torpeda a torpedomety, ktoré majú strašne rýchly reload, majú samozrejme obmedzenie na tom, že jednak majú len 8 km dosah, vaše odhalenie na 8,9. Tým pádom musíte ísť smerom k nepriateľovi, aby ste dočiali torpedami, prípadne nepriateľ musí pušovať do vás, to znamená tlačiť do vás. Ale ďalšia taká maličkosť je, že sú len 3 na každej strane tie torpeda. Takže si musíte rozmyslieť, čo s tým budete robiť. Ja som teda odpovedal, že je to osmička bez healu a s krátkym smokom, takže záleží na tom, či teda akože sa to niekomu oplatí alebo nie. Je to od osobnej preferencie o to, či máte radi takéto lodi alebo nie, takže toto nie je žiadny akože OP systém, ktorý si v podstate kúpite a viete, že ste úplne super. On sa práve pýta týpek do toho chatu, že či je to ako sedmička a ja mu budem odpovedať, že sedmička je na svojom týre práve že OP, to znamená sedmička bola práve tá loď, ktorá sa doslova oplatila kúpiť, pretože kto má Belfast na sedmičke, vám to potvrdí. Ten Belfast na sedmičke je absolútne brutálny. S tými matchmakingom, ktorý máte, tak práve ďaká aj tým dlhým smokom vy absolútne netrpíte možno ani tak veľmi na to, keď vás to hodí medzi deviny, pretože vy v podstate vďaka tomu smočiku si viete kľudne posedieť a strieľať. Tuto môžeme spolu rátať. Ja som si dal smoke taký, že jedno pufačikový rovno, aby som to kepol.
Snažil som sa trafiť Georgiu, prvýkrát som mu trafil. Tie večka tam dopadli, druhýkrát bohužiaľ to bolo bez zamerania, lebo sa stihla odspotiť. A toto je tretia salva a vidíte, ak dole to odratáva ten smok, kedy vám znova načíta a naľavo hore v strede toho monitora je to vidno, za 25 sekúnd mi končí. To znamená, ja len vďaka tomu, že vlastne som dával jedno pufak a nemusel, a bol som v podstate veľmi pomalý, tak som stihol salvu navyše, toto je salva číslo 4. Konečne sme ho zapálili a pozri sa, odchádzam preč. Stihol by som možno ešte jednu, byť spotnutá, ale to je tak všetko, čo stihajte cez tento smog urobiť. To je práve to, čo hovorím. Torpeda boli vypustené. A pokiaľ si všimnete, v strednej obrazovke za 24 sekúnd mám načítané ďalšie. Takže nie je to úplne špatné, dá sa to zahrať celkom fajn. Toto je také trošku akože akčnejšie, tým, že nemáci mali jedno DDčko, mali tam Vahana, tak ja si hovorím, tak poďme poskúšať, keďže fakt som práve tá loď, ktorá má radar dlhší, aj keď len 100 metrov ako vlastný spot, takže je to dobré. Tuto chudák Mahaňák sa zastavil, bol ostrov. Veľko, tomu sa povie, že je velice nepríjemná situácia. No a samozrejme, išiel som ho vyžrať, lebo to je jasné. Ja pozeráš sa na ten monitor, to je jasné, čo spravím s tým Mahanom, ale tak ako. Tomu sa povie free kill. Ňum. Tak, jeden free kill doma. Alebo... Inak ten komentár niekedy je fakt taký, že až ti to prechádza. Ja som si práve hovoril, keď sa pozrite na tú minimapu, že ide mi Sensoius, ja mám 8-kilometrové torpeda, toto ma trošku mrzelo. Medzi tým je tam niekde Kansas, teraz som na Hydre a teraz neviem, či to je, tuším, to je Hydro z Mainzu, ktorý je za tým ostrovom, tu nám ide Kansas a Soyuz. Kansas vyzerá, že by sa mohol niekde doplachtiť, ja som sa schválne pozeral, že kde je mŕtvola tej lode, aby som tie torpeda nešupol. Zasa výhoda, vidíte tie torpeda, nakoľko sú britské, dajú sa krásne poslať buď 3 spolu, alebo pekne po jednom. Po jednom to fakt má zmysel. Hej. Má to zmysel púšťať po jednom, pokiaľ ste v týchto situáciách, pretože nádherne si viete rozdeliť tie torpeda aj pomocí tú prekážku, ktorá tam práve bola. Takže tam je to super, ja som stále na Hydre od toho Mainca, ale keďže som zašiel schválne za ostrov, aby ma nebolo možné strieľať, tak si hovorím fajn. Tam len jeden veľce dotierný a veľce otravný York. Do toho došla tá 100-tisícová Musashi, nech mu je zem ľahká tomu debilovi, čo má HP prvý na bitevke. Takže to som si povedal, že ideme na tom a teraz kúknite, čo sa stane, divajte tam pravý horný roh. Zajdem za tento cip a už som odspotnutý, dobre? Lebo ten rok cúval. To je proste... Teraz som trafil jedno z tých torpéd, som trafil. Ešte sa tam snažím trošku dopapať tú Musashi. Strel na chvíľku nespotnutý, ale fakt len malú chvíľočku. Ja som len potreboval odísť smerom tak, aby ma nikto nemohol náhodou blapnúť. Bohužiaľ Musashi mi nevyšla a nevypapal som. Tu som trafil do niečoho torpedo, úplne evidentne Brindisi to nebola. Viem, že tam bol niekde Kansas Soyuz, ale absolútne netuším, ktorý z nich dostal to torpedo, lebo to nie je vidno. Ja sa tu snažím chaoticky pozerať, že kam sa, čo sa ide diať. Vidím, že asi to bol Kansas, ktorý sa to hrne dopredu, divej sa. Jedno torpedko, druhé, tretie. Hneď teraz hodíme smoučík, pretože však ako. To ví, že jo. To ví, že jo. No jo. A hneď prvá šupa, hneď dva ohne, 6700 na nadstavby, pretože je VHčka. Proste, americká nadstavba, veľce meká nadstavba a ona veľce rada je VHčka. Takže ďalšia salva za 5000, to sú akože 11 litrov dvoma salvami, není špatné, že? To je, keby do teba proste urvala bitevka, do toho mu ešte idú tie torpeda pre istotu. Ja ho nevidím. Nie, teraz som zapol hydro, ale tak ho nevidím. Dve torpedka dostal, na to, že ho hasil prvý hoň, tak už má zase flooding odo mňa. Takže ešte mi pofladuje, ja som sa rýchlo točil do druhej strany. Jakože, veľce akčne hovorím, ja to normálne zahrajem jak dedečko, ale také trošku zmetené, prerastené britské dedečko. Ešte ma chvíľku kryje ten smoke. Takže ešte stále môžem strieľať. Do toho mu tam idú tie torpida. Len už máme 80. Jako? Teraz vystrelil pre istotu. To už som si povedal, že asi normálne použijem ten radar, aby som ho videl. Bohužiaľ, toto už to skončilo a ja som si ho proste fajne domlaskol. Tak. Game over, bastarde. A zase sa točíme. Jako celá táto hra sa tak nejak odohrala pomedzi kopce. Pomedzi hory. A jako... Hovorím, ja zahrám niečo iné ako len upalovanie lodí hečkami, lebo to vidíte v každej hre, to fakt postaviť sa s akoukoľvek loďou za akýkoľvek ostrov a v podstate len niekoho napalovať hečkami a robiť damage s tým ohňom, to je úplne potom jedno, v aké lodi sedíte, to môžete robiť vážne úplne so všetkým, vrátane bitevky, akurát, že to má dlhší reload, nie sa to viacej oplatí na križníkoch, tu ma proste videla Georgia, že tam idem, ona sa aj tak rozdala vystrel po pomernovi, hovorím, ale dobre, dobre ty.
Jako ja som čakal, že chcipne, chcel som vyzvať ešte Carlosa sice osobne ja. Hovorím si, že ešte jebnem po to Georgii a potom pôjdem akože Carlosa tam spapať, ale vraj nie. Georgia mi tu to cúvala, pozri sa, ešte som mu normálne domlaskol. Práve vďaka tým jevečka mám tak úžasný proste preraz na tie paluby americké, že to je proste bomba. Ešte mi sem ide Seus, mi sem pláva. Normálne rozmýšľa, že čo sa to tu deje. Normálne freefarm.cz. Joj. Počkaj, to bolo freeporn.cz? Asi si to milím s tou stránkou. Každopádne, ide sem Soyuz a NMAci majú bohužiaľ 49 bodov. Joj, ten dostal takú mordu z tej Minnesoty. Hovorím, co to deláš? To proste bol môj kill a ešte toľko HPček mal na sebe. Ja sa tu vrtím jak taký kolovrátok. Hovorím, aspoň chcem domlásknúť, čak normálny buď. Pozri sa. Chudák Soyuz, normálne, chudák. Toto bola moja vina. Ja som mal nameriť priamo na stred ľudia na ten nadstavby, mohol som ho vyžrať, ale... ste chteli vyjebávať, tak sme vyjebali my s nima. No, chteli s nami vyjebávať, vyjebali sme my s nima. Tá hra dopadla síce akože v úvodzovkách len takto. V úvodzovkách. Je to Belfast. Neviem, či potrebujete vidieť nejaký extrémne iný gameplay, ale fakt dá sa s tým... Toto bola skôr ukážka toho, že tie torpeda sú tak strašne rýchle pri reloade, že... nakoľko tá loď má nižší spot, dlhší radar, aj keď o 100 metrov stále pripomínam, ale je tam presne táto feature, že ako nalo ste spotnutí, čokoľvek vás práve naspotilo alebo odhalilo, je v dosahu vášho radaru. Máte veľmi rýchle prebijanie torped, ktoré majú úplne fakt solidný damage, keď je tam skoro 15-17 na torpede. 8 km dosah, čo je dostatočne, pokiaľ hráte trošku akože viacej vpredu a nie úplne vzadu. Ten dostrel tým pádom není pre vás až taký problém, pretože pokiaľ ste niekde v strede tej mapy a viete sa orientovať a využívať prostredie, tak tým pádom 15-8 je OK dostrel. IFHčka vám pomáhajú brutálne, bolo to vidno na tých presne salvách, že to čo to dáva tie mordy proste do nadstavieb tých lodí, to je proste úžasné. A práve tento replay je takýto, schválne som robil tento nový, aby som nemusel fakt ako keby ukazovať tú pôvodnú hru, kde som vážne stál po zaostrelu, vážne akože nechal to svieti, hrali sme traja v divízii a pofarmené, bolo síce viacej pofarmeného, ale akože je toto trošku iný replay, ako ste možno zvyknutí s tým Belfastom. Tá tabuľka bohužiaľ nehovorí o tom, že by som mal 15 miliónov base expov, ale tak ono je to len preto, lebo však ste videli, ako veľmi rýchlo tá hra aj skončila, aj samotná prebehla, aspoň nemáte dlhé obkecávanie, video bude fakt po 20 minút, takže je to celkom slušné. Nedá sa, NMAci tam tie bitevky NMAcké zahrali zle, takže tam není veľmi čo akože nejako riešiť, že čo by ste s tým robili. Užite, že NMAcký Belfast bol takisto oproti a zjavne mal niečo nahrané. Kansas podostával torpedami, podostával ohníkmi. Je tam dole vidno, koľko som trafil torped. Trafil som 3 torpeda a tí 3 torpeda dokopy dali damage 28 000. To je damage, ktorý je čistý, to znamená, to sú zredukované damage kvôli tým torpedovým obšivkám a podobne. Všetky lode, ktoré som trafil, je tam hore vidno. Na Kansase bolo samozrejme najviac, trošku došlo na tej Georgii, ktorú som dožral. Soyuz tam niečo nahral, Musashi, to som len párka prestrel a spapaný Mahan, takže absolútne v pohode. A toto je aktuálny stav kreditov, keď to ovlajkujete, takto nejako dokáže tá ľudička zarábať. Toto je reálny pohľad z dnešného dňa zo servera. Na prednom skrine je vidno 6.11, fakt nahrávam, kedy táto loď vyšla pre istotu. Tá loď je schopná fakt zarobiť aj milión kreditov v čistom, hej. To znamená, toto je úplne ovlajkovaná loď naplno, to vidíte, koľko je tam tých modifikátorov šialených nahodených. Takže absolútne na pohodičku, pokiaľ niekto hľadá alebo chcel mať Belfasta, nestihol na sedmičke, stále ten Belfast na sedmičke je lepší vzhľadom na ten tier, na akom je, a vzhľadom na ten dlhší smoke. Sice nemáte torpeda, ale ten dlhší smoke a na tom tire ste vážne ako keby OP. Na tomto týre to až tak OP nie je, ale treba rátať stále s tým, že to sa bavíme, že som bol medzi devinami a predtým tá iná hra bohužiaľ tú, ktorú neviem, či to budem uverejňovať, tam som bol medzi desinami. Takže tam fakt ťaháte za kratší koniec, pretože ten hill veľmi absentuje. Myslím, že oveľa viacej, aj napriek tomuto Belfastu si myslím, že si viacej zahráte s Atagom alebo Princom Eugenom práve vďaka tomu healu. A práve vďaka tomu, že aj napriek tomu, že pokiaľ by do vás niekto fakt napalil nejaký šťastný zatočený granát, tak tá citadela vás bude hodne mrzeť. Hen tie dve lode alebo dokážu v podstate sa ešte vrátiť do hry vďaka healu, vy veľmi nie. Takže v tomto prípade asi Atago s tým princom Genom asi zostane ešte trošku lepšie pre mňa, môj osobný pohľad.
Toto je každopádne zábavná lodička, dá sa s ňou zahrať veľmi dobre, úplne v pohode, môžete si brať rôzne štýly hrania, takisto pokiaľ tie torpeda, spravíte tú loď na torpeda, to znamená kapitán, dáte skill na torpeda, plus by ste ešte torpeda hodili aj modul, namiesto otáčania veží, tak tie torpeda a ten reload na torpeda fakt stiahnete pod minútu a dokonca zvyšite im rýchlosť o 5 uzlov, takže tam tie torpeda budú brutálne a dá sa s tým fakt robiť strašne veľa vecí. Takže táto loď v rámci versatility alebo variability toho, ako sa s ňou dá zahrať, má veľmi veľa možností. Fakt jediný taký ten veľký minus je, že bohužiaľ nie je veľmi dobré Ačka a fakt absentujúci heal v prípade hrania na najvyššom týre, inak je to veľce zábavná loď. Takže kto máte nejaký akože takú takzvanú slinu na to, že by ste si radi takúto lodičku kúpili, tak pokiaľ vám takýto štýl hrania bude vyhovať prípadne všetko to, čo sa s ňou dá spraviť, tak kľudne asi tentokrát poviem smelo do toho, lebo je to fajn. Dobre, toľko to Belfast 43 odo mňa, absolútna novinka vo Wargamingu, absolútna novinka v Premium Shope, takže kto máte chuť, tak sa rovno môžete pozrieť. Díky moc za sledovanie ľudia, kto máte odber, tak díky, že odoberáte, kto nemáte odber, šup, klikni na ten dole buttonník, daj si tam odoberať, prípadne povedz babke, frajerke, tete, alebo mame, alebo komu chceš, od neho odoberajú všetci. A vidíme sa večer na streame každý deň, alebo odpoveď a podľa toho, ak sa mi to chce, tak to zapnem. Počujeme sa vo videách na YouTube, pripomínam, sobota, dneska je páteček, sobota 7. to je zajtra, takže kto náhodou dneska vidí video a nevie. Zajtra bude prebiehať veľa súťaží u mňa, pretože budeme oslavovať 1000 followerov na YouTube, tam dojde minimálne 5 prémiových ľudí, budem rozdávať. Dojdu tam koldy nové mesačné, špeciálne koldy za splnenie nejakej akcie, ktorú Wargaming vymyslel. Plus tam máme nejaké sponzorské dublóny, plus tam máme nejaké sponzorské premium účty, to si všetko môžete povyberať, tí víťazi, čo budete chcieť, takže je tam toho habadej, takže kto máte chuť sa dojsť pozrieť, tak v sobotu u mňa na Twitchi to nájdete určite. Prípadne to budeme nejako premostovať smerom k YouTube tentokrát, pretože to poďakovanie za 1000 followerov, čo sme prekročili na YouTube, samozrejme sa týka práve YouTube, takže budem to musieť ešte nejako doriešiť, tak aby som tú súťaž o práve tie prémiové lode organizoval na YouTube. Bude to síce live na Twitchi, ale skúsim to nejako premostiť s tým YouTubeom, tak aby to malo nejaký ten efekt toho, kde tie ľudia kam patria, ktorým ľuďom. OK, tak. Díky moc všetkým, prípadne názory alebo komentáre zdieľajte dole a ja vám želám veľce krásne, veľce úspešný a podarený deň. Zatiaľ chlapci, devčatá, dámy a páni a morskí vlci a morské panny, dovidenia a do počutia.